Hello. Strašne pekne toto vyzerá. No ja som z toho prekvapená, že som sa nechodila na prechádzky. Zmyšľala som do parku. A je to fakt pekné. Však ja som, že to pekné. Som si už napísala, že čo tento týždeň vlastne budem papať. A už budúci tiež, čiže si to chcem ísť nakúpiť, nakrabičkovať, nech mám pokoj. Čím skôr, tým lepšie. Za posledný pol roka vlastne akože to posúťažné obdobie, všetko ako mi skončilo. To už bolo také, že normálne som pozerala, som ostala, že však pozrieť, hej, nezvládla som reversku. Absolútne. Ja som žila 3 týždne na 6000 kalóriách denne. No, ale fast forward. Takto to bolo 3 týždne. Samozrejme, keď žiješ jak shit, cítiš sa jak shit, vyzeráš jak shit. Takže som absolútne nezvládala toto obdobie. Samozrejme boli Vianoce, čiže tam sa to ešte zhoršilo trošičku. A odtedy to ide, že rapidne dolu vodou. A po Vianociach som sa snažila strašne, že už OK, ideme do normálneho režimu. Idem dať dole tie kila, všetko za... Bože. Idem dať dole tie kila. No ale... Mne proste preplo v hlave. A miesto toho, aby som išla z nejakých rozumných kalórií, alebo respektíve z rozumného množstva jedla dolu postupne. Ja som to urobila normálne, že líniu, že čo som jedla a 1800 kalórií. Úplný sek, to bolo možno aj o 600 kalórií sek. Povedzme, že takto som bola 2 týždne, 3, mi nešlo dole, vôbec nie, cítila som sa hrozne. Cítila som sa ešte horšie ako predtým, lebo som už mala prosím na svojom hlavu, že už to pôjde dolu, nešlo. Od prvého mám začať viac menej s tou mojou novou trénerkou. To zvedavá, teším sa na takto. Uvidíme sa. Ježiš, ja som prešla Lidlu do Riti. Ja som zakecala, prešla som Lidlu. Ako inak. Aj vadí. Vrátim sa nejakým druhým smerom. Dobre bude. Takže na obedík tu máme močacie mäsko a tento mix kidney beans and sweet corn. Akože toto je inak fest dobrá vec, čiže ak budete náhodou v Lidli, tak toto určite kúpte a vyskúšajte, hlavne s nejakým mletým mäskom. A tam sa nám robí rýža, nejakú zeleninku, tu už mám nachystané krabičky a ešte potom tanier a šupneme obedík na 3 dní a ešte dneska, čiže na 4 dní to akurát pekne vychádza. Takže takto vyzerá meal prep aj s nízkejším obedom na 4 dní kvázi. A je tam 300 g rýže na zásucha a 5,5 kg močacieho mäsa a 430 g potom tej omáčky. Už nahrávam druhýkrát, lebo prvýkrát som to zabudla pustiť. Nevadí, čiže otvorené krabice nebolo originálne, ale hovorím, že I don't care, proste som to mať chcela a nebolo to natočené. No, prvýkrát som si momentálne teraz objednala proteín z kulturistiky a to som si konkrétne objednala 2 proteíny a jeden je teda slaný karamel. Čo sa týka slaného karamelu, mala som už pomalička si od každej značky proteínu, slaný karamel, mala som od Sitechu, mala som od Vilgainu, mala som od Biotechu, od Jimbimu. A robím akože takú porovnačku, že ktoré mi chutili možno tak najviac. A zatiaľ mi asi najviac chutilo od Sitechu, ale aj od Jimbimu bol veľmi dobrý, taký ten Proisovej, ten bol fakt, že dobrý. A povedala som si, že okoštujem teda rovno aj z tejto kulturistiky, že trošku porovnávanie, že hej, ale fakt, že najviac zo Sitechu mi najviac chutil teraz. A tiež som si objednala, oni na stránke to majú ako Cine Minis a bracho, všetko od Cine, proste škorica. Škorica je, že pre mňa normálne main hoe. A ja neviem, jak to je povedať, proste pre mňa je škorica všetko. Cinnamon, ako Milk Raisin Cinnamon, takto to je, ale na stránke to majú ako Cine Minis. Ja neviem. Ja proste, keby si mám vybrať nejaké cerálky alebo hocičo, tak ako Cine Minis, proste 10 z 10. Ale
takto, škorica celkovo 10 z 10 proste nemôže. Ja som si dávala, keď som bola v príprave, ja som bola tak posadnutá škoricou, že som si dávala škoricu aj na suché kuracie mäso. Chutilo to lepšie, akože fakt chutilo to lepšie. Ja slúbujem, že to není nejaká divná kombinácia, akože je, ale v tej príprave je všetko možné. Hej, všetko je to možné. Čiže no shame here. Absolútne sa za to nehambím, lebo to bolo fakt dobré. No takže dneska si to asi ešte nedám, asi už neskúšam ešte dneska konkrétne, aké budú, asi skôr zajtra na ranejke, lebo už mám zapísané viac menej všetko v predmile dopredu, takže asi vyskúšame až zajtra ráno. Dneska je, hold on, že neviem, aký deň vlastne je, nejak som sa stratila v tých dňoch. A 2. maja. Dneska je 2. maja a včera, neviem prečo, hej, 30. mi prišiel môj prvý plán od mojej novej koučky. Čiže ideme na prvý tréning dneska a som strašne zvedavá. Máme zadok hamstringy a natočím nejaký kúsok z toho, aby ste to videli približne, ale nie veľa kvôli tomu, že sú to predsa len tréningy na mieru, za ktoré si platím a jednoducho radšej, keď chcete mať nejakú motiváciu alebo inšpiráciu na ale aj motiváciu na nejaké rôzne tréningy alebo videá, cviky, tak si pozrite môj Instagram, tam určite budem niečo takého pridávať, po prípade aj tu časom na YouTube, takže ale zatiaľ aspoň vám ukážem nejaké ako také tréningy, nejaké cviky, možno si k tomu aj viac niečo povieme. Čo znamená vlastne teraz táto nová cesta, ktorú som sa rozhodla ísť a prečo som začala viac menej natáčať na ten YouTube. Tak chcela som si stále vlastne chcem trošku tú svoju cestu k tomu zdraviu si dokumentovať kvôli tomu, že celý život viac menej, ako som začala aj cvičiť a venovať sa fitnessu a tieto veci, tak vždy som rozmýšľala len na to estetikou a nie ako to bigger picture na celý ten životný štýl a respektíve to zdravie, čo to prináša a ja som sa vždy doslova sústredila len na tú estetiku toho, ako chcem vyzerať a respektíve podarilo sa mi to na súťaži. A po súťažiach už celé to obdobie, čo bolo a čo ešte stále tak trošku pretrváva, si chcem unechať trošku na ďalšie video, kde viac menej vysvetlím celú svoju cestu ohľadom fitnessu a toho, ako som začínala, aké štádia som si prešla a až do terajšieho štádia a kde je moja ďalšia vízia a proste kam vedie táto moja cesta. Takže dúfam, že to bude nápomocné pre niektorých, ktorí si možno idú podobnými problémami. Vďaka súťažiam som na to veľa prišla, po súťažnom období ešte viac som na to prišla a teraz už to dávam do poriadku. Nikdy som nezameriavala svoje zdravie ako the number one, vždycky to bolo chcem vyzerať dobre. That's it, chcem vyzerať dobre. Uvidíme, čo to bude. Takže verím, že to bude fajn a teraz pôjdeme cvičiť a natočím aj nejaké možno videjko, 2-3 nejaké, aby ste videli približne, ako vyzerajú.